Milí bratia a sestry, aj v tejto zvláštnej dobe je veľmi veľa kresťanov, katolíkov, ktorí zomierajú bez zaopatrenia a to v rôznom veku. Nie len mladí, ale aj vo veľmi pokročilom veku. Myslím si, že máme pomýlený rebríček hodnot. Myslíme na všetko len nie na dušu, na našu spásu, na prísľub väčšného života s Bohom. Aj v dnešnom žalme sme spolu so žalmistom zdá sa mi, že len odriekali a nie vyznali, že Pane, Ty máš slova väčšného života. Uvedomme si, že Boh tak miloval svet, že nám dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v Neho verí, mal väčší život. A my máme strach, obavy a znova strach. V priebehu niekoľkých mesiacov sa náš život, sa naše životy diametrálne zmenili, a to v každej jednej oblasti. No svet, naši predstaviteľia, aj my sme sa vehementne pustili do riešenia iba jednej. Môžem povedať materiálnej. Všetko sa začalo točiť okolo ekonomiky, okolo krízy materiálnej a pod týmto rúškom okolo zdravia človeka. Zo zdravia sa urobil fetiš, idol, priam základ bytia. Ale zabúdá sa, a domnievam sa, že uvedomilo na najdôležitejšiu oblasť našej existencie, na zdravie našich duší, na oslavu Boha, na plnenie jeho príkazov, na zabezpečenie si väčšného života. Strach, ktorý sa lobbystickým skupinám za pomoci predstaviteľov štátov podarilo do nás zasiať, nám úplne zastiera naše oči náš rozum, našu mysli. A podliehame stále viac a viac tlaku sveta, verejnému tlaku, spoločenskej atmosfére, ktorá úplne potláča potreby ducha a duše, ktorá potláča dôvod našej existencie tu na Zemi, a ňou je predsa naša spása. Áno, Materiálne potreby a zdravie sú hodné ochrany, ale nie postavenia na pomyselný piedestál v rebríčku našich hodnot, v rebríčku kresťana katolíka. Najdôležitejšie je predsa prisľúbenie života s ním, s Ježišom v jeho kráľovstve. Tak nelipníme tu na zemi na našich životoch za každú cenu a so strachom oň. Veď čo by nám to osožilo, keby sme si ho zachovali, ale svojej duši by sme ublížili. A tak sa pozerajme aj na situáciu, ktorá je okolo nás. Je to skúška. Je to skúška našej viery Boha, Bohu, Ježiša Krista. Nedajme sa zlákať tým, čo uprednostňuje svet. Ten svoje prisľúbenia na rozdiel od Ježiša neplní. Tak, brat, sestra, zbavme sa strachu rozsievaného okolo nás a vložme svoje životy, životy svojich blízkych a blížnych do Božích rúk, do Ježišových rúk. Veď každý, kto v Neho uverí a verí, má Ním zaručený život večný. A nevymeňme Ho, za ten pominutelný tu na zemi.